Nazdar, tak testovaný gel. Ja osobne to nemám otestované na sebe, len z toho, čo som počul a čítal, tak viem, alebo dozvedel som sa, že vzhľadom k tomu, že má veľmi krátky polčas rozpadu, niekde okolo 6 hodín, opravte ma, ak sa mýlim, tak je nutné ho aplikovať viackrát za deň. Z toho, čo ty aplikuješ, sa nevstrebe úplne všetko cez pokožku, čiže tie hladiny testosterónu nie sú zodvihnuté natoľko zaujímavo, aby to malo z kulturistického hľadiska zmysel, alebo z pohľadu rastu svalstva. Je to vhodné skôr pre ľudí, ktorí majú problém s tvorbou vlastného testosterónu, to znamená vyšší vek, genetická nejaká vada. Takže ak sú tu nejakí ľudia, ktorí sa boja ihiel a nechcú brať ani tabletky a myslia si, že tým gélom, ak si ho raz za čas natrú, tak im narastú svaly, tak bohužiaľ vás klamem, ale určite tudy cesta nevede. Vždy bude najúčinnejšia injekčná forma testosterónu. Vždy. Tak to bolo, tak to je a vyzerá to, že takto aj ostane.